A všimol si, že sa ideme venovať zbieraniu rôznych vecí a niečo si ty vyzbieral. Našiel som také zaujímavé informácie o takých bizarných alebo takých netradičných zbierkach. Napríklad som objavil takú informáciu, že Paul Schmelzer zbiera autogramy, ale nie obyčajné autogramy, ale sú to autogramy, ku ktorým mu tí dotyční, či už sú to speváci alebo herci, napíšu jeho meno. Čiže každý autogram známej osobnosti má aj so svojím menom. Tak. Alebo potom je tu je tu taká zbierka obrovská Pokémonov. Je to pani, ktorá drží Guinnessový rekord v zbieraní Pokémonov a ona sa nazýva taká, že Pika Beleču a je to taká samozvaná expertka na Pokémonov. Potom napríklad... Jej špeciálna schopnosť je zberateľstvo. Tak. Potom taká seniorka z Birminghamu nazbierala viac ako 5000 kusov mydla z celého sveta. Zbiera tie mydielka v podstate už od roku 1991, ale ja musím povedať, že aj na Slovensku máme takých zberateľov. A napríklad jeden zo zberateľov je pán Peter Val a on sa odmala v podstate venuje zbieraniu rádiových a televíznych príjimačov. Má ich okolo 100 už momentálne. Nie je to iba vlastne zbieranie tých príjimačov, ale on ich potom aj opravuje a oni sú funkčné. Výborné. Čo pani manželka mu na to hovorí? My sme sa bavili, že on ich ukladá doma, či už na povale, alebo kde je voľné miesto a tam trošku vznikajú problémy medzi nimi. No vidíš to, a takéto zberateľské potom vážne môžu prepuknúť aj do celoživotného poslania. A všetci sa potom raz za rok stretnú v Bratislave na výstavisku. Presne, Antónia Čermáková, ktorá prišla nás pozvať práve na takúto zbierku, nám prezradí asi, alebo teraz stretnutie a zbierku zberateľov a nám prezradí viac. Kedy sa stretnú? Medzinárodný zberateľský veľtrh, stretnutie zberateľov najväčšie na Slovensku práve piatok a sobotu. A vlastne všetci, ktorí už niečo zberajú, si môžu tam prísť povymieňať, ponakupovať alebo popredávať nejaké svoje veci, ale zároveň aj tí, ktorí sa ešte len rozhodujú, že chcú niečo začať zbierať, tak práve na zberateľskom veľtrhu nájdú odborníkov, ktorí im aj poradia, že možno čo začať zbierať, aby to možno vedeli aj prípadne speňažiť, alebo ktorý smer je možno lepší na zbieranie a čo zase nezbierať, že bude to zbytočné. Takže okrem teda veľkej prehliadky toho všetkého, čo súvisí so zberateľstvom, aj zaujímavý program. Ja som zvedavá, či doktor Miroslav Lipovský, ktorý vášnevo zbiera kamene a venuje sa im celý život, je ochotný niečo predať zo svojej zbierky. Dobré ráno. Dobré ráno. Určite vždy niečo príde lepšie, nájde sa, tak sa to zase vymení. Ono človek nemôže vlastniť všetko, hej, ale treba sa hlavne z toho tešiť. Nie je to len o tej hodnote, ale je to o tej hodnote krásy, prírody. Koľko kusov skál asi máte? Keď už nechcete povedať, ktorá je vaša najobľúbenejšia? Veľmi málo, možno do 100 kusov, ktoré v podstate každý niečo znamená, niečím je výnimočný. Buď tým, že bol iba na jednom mieste, alebo zo Slovenska, jeden kus a podobne. Vy ste ale spomínali jednu zaujímavú vec. Väčšinou sme zvyknutí na to, že sa falšujú diamanty, rubíny, brilianty, proste drahokamy, ale dokonca aj bežné v úvodzovkách, ale normálne horniny alebo nerasty, alebo takéto rôzne kryštály sa tiež vraj falšujú. Ide o to, že vlastne niekedy ide o falšovanie, ide o dofarbovanie, pečenie, varenie, podobne, hej. Ale vlastne aj ženská krása, keďže z minerálov sa robia šperky, často vyžaduje nejakú farbu. Alebo je niečo nedostupné, drahšie. Takže sa robí podobná napodobenina. Spomínali sme ten mesačný kameň, India, hej, ktorý je dosť akože vzácny. Takže sa napodobňuje podobnými sklami. Ale to je v poriadku, keď viem o tom, že to je napodobenina, ale keď mi to chcú vydávať za originál, mesačný kameň... Tak zavoláš pánovi Lipovskému, povieš mu, stretnite sa, on sa na to pozrie, povie ti čo ako, a keď nebude mať sa mi, čas... že na toto ste vedeli peniaze, vy ste úplne blázon. Ale tak vy si môžete všetky tieto informácie pozrieť a overiť už v týchto najbližších dňoch, teda 5. 6. piatok, sobota v Bratislave na výstavisku. A my tu máme aj Máriu Zelenickú, ktorá prišla s takýmito